šokujúci život Hitlera a jeho historický dopad. Vítajte na kanáli Dejiny sveta v skratke. Dnes sa pozrieme na život Adolfa Hitlera. Adolf Hitler, vodca nacistického Nemecka, zanechal nezmazateľnú stopu v dejinách ľudstva. Jeho politika a činy mali devastujúce následky pre celý svet. Narodil sa 20. apríla 1889 v rakúskom meste Braunau am Inn. Už od mladosti prejavoval záujem o umenie, no jeho cesta sa čoskoro zmenila. Po prvej svetovej vojne sa stal členom nacistickej strany, kde rýchlo vystúpil do vedúcich pozícií. Jeho rečnícke schopnosti a charizma prilákali mnohých nasledovníkov. V roku 1933 sa stal kancelárom Nemecka a začal realizovať svoju víziu o Tretej ríši. Jeho politika bola založená na rasovej nadradenosti a antisemitizme. Hitlerova ideológia viedla k druhej svetovej vojne, ktorá priniesla obrovské utrpenie a smrť miliónom ľudí. Holokaust, systematické vyvražďovanie Židov, je jednou z najtemnejších kapitol dejín. Propaganda a kontrola médií boli kľúčovými nástrojmi jeho vlády. Každý, kto sa postavil proti režimu, čelil tvrdým represáliám. Napriek svojmu despotickému režimu Hitler zmodernizoval nemeckú infraštruktúru a znížil nezamestnanosť. Tieto úspechy však nemôžu ospravedlniť jeho zločiny. Jeho pád začal v roku 1941 inváziou do Sovietskeho zväzu, ktorá sa ukázala ako fatálna chyba. Postupne začal strácať kontrolu nad Európou. V apríli 1945, keď sa sovietske vojská blížili k Berlínu, spáchal samovraždu vo svojom bunkri. Jeho smrť znamenala koniec nacistického režimu. Dedičstvo Hitlera je bolestivé a tragické. Milióny ľudí prišli o život. Celé mestá boli zničené. Jeho činy nám pripomínajú nutnosť bojovať proti nenávisti. Poznanie histórie je kľúčové pre pochopenie súčasnosti a prevenciu budúcich katastrof. Nezabúdajme na minulosť, aby sme mohli budovať lepšiu budúcnosť. Vďaka, že ste sledovali náš kanál o historických faktoch. Sledujte nás pre ďalšie zaujímavé príbehy a učenie sa z minulosti. Ak sa vám páči náš obsah, nezabudnite dať like a odoberajte kanál Dejiny sveta v skratke. Ďakujeme.